Ja čekuj toho, ty kúpičaš. No, tak. Čo si dá? Ja si dám jednu kolu. Kolu. Si dáš. Ja. Pivo a ja pivo. Dve piva. A ja si prosím pánku. Tri piva, jedna pánka. Takže pánku nemáte, ty čo nemáš? Poláke máme. Dobre sú. Ošťera. Víno si nedáte? Nemáme. Pozor vás, páčašník. Nie. Nemôže službe. Nie. Čo? Ešte. Vypražaný si máte? Vypráženého Karola máme. Tak ja chcem. A Karol? A s Karolom alebo bez Karola? S hroznou. Takým červeným. A ešte čo bude? A čierne rybe zle? Nie, nemáme. Egerka. Ja si poprosím tie egreše. Koľko egrešov? Kde sa peka? Ne, to je na kusík. Si prosím pohľadniť. Tak potom také 4 kusy. Pohľadniť nemáme. Stánku si. Čo ti? Jede! Borovičku. Čo ti? Polovičku. Jebe! Jaké elektrón? Čoho polovičku? Borovičku. Chleba polovičku. Chleba? Polovičku. Ty kokos Amerika! Pán Žačík, bereš? Pán Žačík, ja sa vedú grillovanú veveričku. Musíš chytiť raz. Čo? Daj to.